Dobrý deň. Čo očakávate od svojich nových okien? Výborné izolačné vlastnosti, dlhoročnú funkčnosť, pekný dizajn, možno utlmenie hluku? To sú všetko veci, ktoré v Ecoprofile sú samozrejmosťou. Ale čo poviete na odolnosť voči vlámaniu? To je niečo, čo nepotrebujete, až kým nepríde nejaký vagabund a nevymaže pocit istoty, pocit bezpečia vo svojom vlastnom dome. Vedeli ste, že 84% zlodejov sa v slovenských a českých väzeniach v prieskume vyjadrilo, že najjednoduchšia cesta na vlámanie sa do cudzieho domu sú práve okná, terasové a balkónové dvere? Za posledných 10 rokov sa veľmi intenzívne venujeme zvyšovaniu odolnosti voči vlámaniu našich okien, či už balíkmi výbavy, alebo samostatnými prvkami bezpečnostnými. A naše nové okno Ecoprofile Safe Home 92 je vybavená všetkým potrebným pre vaše bezpečie vás a vašej rodiny. Totiž nie je jedno, aké odolné máte okná.